Čaute ľudia, ahojte. Dneska si zahráme za zdravu. Takže neviem, kde vám sem. Takže si zahráme bravu, takže my môžeme ísť na to. Pozerajte, čo tu máme. Takže máme tu staré trochu. Čo si myslíte, že padne? Podľa mňa tam padne rérko alebo super rérko. Takže posledná. Myslím, že tam padne aspoň epic. Takže ja som to vedel, že tam padne epic. Ja som to vedel, takže otvárame. Janet! To si idem dať. To si idem jasne dať to. Ale jasné, že to dám. Ja toto som nechťel. Toto. Kde to je, máme? Počkať. No. Spray. Tu je to. Nice. Kde to je? Oh my god. Toto si dám na stovku. Na stovku si chcem dať toto. Jej, ale to nejde. No to nejde. Aj keď by to malo ísť, ale nejde to. Je to mega divné. Lebo by to malo ísť, ale možno to pôjde na inom. Možno na surgery. Na surgery možno. Ale ja to tu nevidím. Ja som tieto. Kde nejde to? Nevadí. To bolo z tohto videa všetko, nezahráme si. Takže čau. Čau. Ešte natočím short. Otváram tieto startupy. Bude ich dneska dokopy 6. Takže sa môžete na čo tešiť. Takže ja idem splniť questy, tak zatiaľ čaute.